Iste poznáte slávny obraz Paula Gauguina Odkiaľ prichádzame. Kto sme, kam ideme? Filozofické otázky života a existencie na veľkom plátne. 4 kone vrané ťahajú ma zvane, pretože som minulý rok nezaplatil dane. Ľudia vo firme Gratex International sa v roku 1995 rozhodli, že nepôjdu na Tahiti. Minú veľa času aj peňazí na technológie, ktoré použijú ponovom. Gauguinové otázky a dušu jazzu namaľujú tu na Slovensku do klipu. Ale všetko bude ponovom. Klasické techniky tvorby skombinujú s digitálnymi, lebo verili, že do takých nových svetov ideme. Že to tu ešte nikto neurobil? Nevadí. Dobrodružstvo je skvelá múza. Peter Lipa múzy pozná, hrá skvelý jazz a ide s nimi do toho. Tak sa začal príbeh tvorby videoklipu Balada o 4 koňoch. Ten príbeh pokračuje aj dnes v roku 2025. Lipa stále múzy pozná, stále hrá skvelý jazz a ľudia z Gratexu sa spriatelili s umelou inteligenciou. Odkiaľ prichádzame, viete? Kto sme, je jasné, a kam ideme, to uvidíte. Najdôležitejšie je, že Peter Lipa vzal 4 kone do rodiska jazzu, do New Orleans. Oba klipy, starý aj nový, vznikali s nadšením z novátorstva. Nebolo koho prosiť o radu, všetko bolo nutné skúsiť a spoznať uprostred tvorby výsledku. Radosti aj sklamania bolo neúrekom. V starých časoch nás limitoval výpočtový výkon. Dnes nosíme po vreckách telefóny, ktoré vládzu spočítať oveľa viac ako počítače, ktoré boli pritom v 95. Lenže dnes sa s nami zahráva umelá inteligencia. Je to náladová slečna, nevypočítateľná, obzvlášť keď začne blúzniť. Mali by ste radšej cáľať po lúke, keby bola dáka po ruke. Kone moje vrane, dane nepriznané, vyniesli mi zo pár korún, čo vám kúpim za ne. Hruškové hlavy si asi všimnete. Chceli sme ich už v starom klipe, lenže vtedy sa dali spraviť len balóny. Dnes sme si však s hruškami dokázali poradiť. Novému všetko nové. Keď Peter Lipa nahral novú verziu balady a priamo v New Orleans, tak bolo jasné, že to chce nový obraz, ale taký, čo sa nehanbí za ten starý. Tak sme to zase s Petrom namaľovali do klipu a aby sme nezabudli na Gauguina, už máme odpoveď na 3. otázku. Ideme do krajiny AI.